EVP, EX, CX, TM, BA. Aj vy sa už strácate v množstve skratiek a buzzwordov, ktoré používajú employer brandingoví špecialisti, marketéri a stratégovia. Dnes si zo pár z nich vysvetlíme. Tak poďme na to. Začneme asi najpoužívanejšou skratkou, ktorou je EVP alebo Employer Value Proposition. Tento termín označuje jedinečnú hodnotovú ponuku, ktorú zamestnávateľ ponúka svojim zamestnancom a odlišuje sa od konkurencie. Aj keď to znie skvelé na papieri, kľúčom je, aby boli tieto sľuby skutočne naplnené. Ďalšou často používanou skratkou je EX alebo Employee Experience, zamestnanecká skúsenosť. Tento termín zahŕňa všetko, čo zamestnanec zažije v spoločnosti počas svojej kariérnej cesty od náboru až po odchod. Ide o holistický pohľad na vzťah medzi zamestnávateľom a zamestnancom a jeho kvalita môže mať priamy vplyv na EVP. Poznáte skratku CX? Je to skratka pre Candidate Experience, alebo celková skúsenosť kandidáta počas náborového procesu, kde dôraz na pozitívne interakcie zvyšuje hodnotu značky zamestnávateľa. Je to prvý krok k tomu, aby sa z kandidáta stal zamestnanec, ktorý je hrdý na svoju firmu. Čo znamená skratka TR? Tento termín odkazuje na kompletný balík výhod a odmien, to znamená Total Rewards, ktoré zamestnanci dostávajú vrátane platu, bonusov, poistení a ďalších benefitov. Pri definovaní tohto balíku výhod a odmien je kľúčová transparentnosť a spravodlivosť. Proces, ktorý zabezpečuje, že zamestnanci dosahujú svoje ciele v súlade s cieľmi spoločnosti, sa nazýva Performance Management, alebo skrátka PM. Silný systém Performance Managementu podporuje pozitívnu značku zamestnávateľa tým, že podporuje rast a plnenie cieľov jednotlivcov, tímov a tým pádom priamo vplýva aj na úspešnosť celej organizácie. Možno poznáte skratku R&D, ale čo znamená L&D? Learning and Development, alebo príležitosti na profesijný rast poskytované zamestnávateľom vrátane školení, kurzov a mentorovacích programov. Tento aspekt je dôležitý pre zamestnancov, ktorí chcú v kariére napredovať. Skratka TM predstavuje Talent Management, čiže záväzok organizácie rekrutovať, udržiavať a rozvíjať najtalentovanejších a najlepších zamestnancov dostupných na pracovnom trhu. OK, už sa vám z tých skratiek asi točí hlava, takže nádych, výdych a ideme ďalej. Ďalším pojmom je Social Recruiting. Viete, čo znamená? Dám vám 3 sekundy. Správne. Využívanie sociálnych médií na nábor kandidátov, čo umožňuje širšie predstavenie firemnej kultúry a značky zamestnávateľa. A čo tak pojem brand ambasádor? Zamestnanci, ktorí sú motivovaní, angažovaní a nadšení z toho, že u vás pracujú a verejne zdieľajú svoje skúsenosti, svoje pohľady na prácu vašej spoločnosti, čím propagujú aj vašu značku zamestnávateľa. Employee Retention. Employee Retention predstavuje stratégie a praktiky zamerané na udržanie talentovaných zamestnancov spoločnosti, čo znižuje fluktuáciu a podporuje pozitívne pracovné prostredie. Workplace Wellness predstavuje programy zamerané na zlepšenie fyzického a mentálneho zdravia zamestnancov, ktoré prispievajú k pozitívnemu employer brandu tým, že ukazujú starostlivosť o well-being vašich zamestnancov. Skratka D&I znamená Diversity and Inclusion, alebo diverzita a inklúzia. Tento termín poukazuje na záväzok firiem k rozmanitej pracovnej sile a k inkluzívnej kultúre, čo je dôležitým aspektom stratégií značky zamestnávateľa. Firmy, ktoré uprednostňujú diverzitu a inklúziu, ukazujú, že si cenia rôznorodé pracovné prostredie a snažia sa o to, aby sa všetci zamestnanci cítili inkluzívne a rešpektovane. Samozrejme, buzzwordov aj skrátiek je ďaleko viac, ale myslím, že sme si prešli tie najdôležitejšie a po tomto videu už vás žiadny stratég, marketer alebo employer brandingový špecialista nenachytá.